Teraz sa nachádzame v expozícii Ľudovít Štúr a moderné Slovensko. Táto expozícia predstavuje návštevníkom taký prierez životom Ľudovíta Štúra. Predstavuje na úvod aj dobu, do ktorej sa Ľudovít Štúr narodil, polovica 19. storočia. A ďalej sa tu ľudia oboznámia s tým, akú rodinu, rodisko a domov mal Ľudovít Štúr, o jeho študentských časoch, kodifikácii slovenčiny. No a ľudí tu najmä zaujímu osobné veci, ktoré súvisia s Ľudovítom Štúrom, ako je napríklad otvárač na knihy. Môžu tu však vidieť aj ukážky dobového oblečenia. Zachoval sa aj úlomok kosti zo zranenej nohy Ľudovíta Štúra. Tu v tejto prvej miestnosti je také uvedenie do toho obdobia, kedy sa Štúr narodil, rok 1815. Ľudovít sa narodil v tomto roku. V tomto roku bol však aj v Európe porazený Napoleon. Čiže ten rok 1815 znamená významné zmeny v budovaní dejín rôznych národov, nielen toho nášho slovenského. Táto prvá miestnosť približuje práve toto obdobie od roku 1815, kedy sa Štúr narodil. Táto miestnosť je už venovaná rodine, rodisku a domovu Ľudovíta Štúra. Ľudovít Štúr sa narodil v roku 1815 v Uhrovci v rodine učiteľa Samuela Štúra. Tu môžeme vidieť aj rodný dom v Uhrovci, kde sa Štúr narodil. To je taká zaujímavosť, potom neskôr sa v tom istom dome narodil aj Alexander Dubček. Bola to ale iba náhoda, že v tomto dome sa narodili takí dvaja významní Slováci. Oni neboli v žiadnom príbuzenskom vzťahu. Teraz sa nachádzame v miestnosti, ktorá je venovaná štúdiám. Máme tu ukážku, ako boli zariadené školy v čase Ľudovíta Štúra. Ľudovít Štúr, keď mal 12 rokov, odišiel študovať do Dieru, do Maďarska. Tam študoval 2 roky a venoval sa najmä jazykovedným odborom. Zdokonaloval sa najmä v maďarčine a v nemčine. Po 2 rokoch sa vracia naspäť domov a začína študovať v Bratislave na evanjelickom líceu. Toto liceálne obdobie je už veľmi dôležité, pretože tu už Ľudovít postupne začína ovplyvňovať celú jednu generáciu, ktorá sa potom neskôr podľa neho aj nazýva Štúrovci. No hneď po príchode na toto bratislavské líceum sa Ľudovít pridal do už fungujúcej spoločnosti československej a práve v rámci tejto spoločnosti československej organizoval pre študentov viacero výletov. Jeden z takýchto výletov je výnimočný, konal sa 24. apríla v roku 1836 a bol to výlet na Devín. No a tu na Devíne si teda všetci vybrali jedno slovanské meno, ktoré si potom písali za svojim krstným menom. Ľudovít si vybral meno Velislav. Toto meno nie je až tak veľmi známe. Využíval ho skôr zriedka Ľudovít Štúr, nepoužíval ho veľmi často, na rozdiel ale napríklad od Hurbana, ktorý si zase vybral meno Miloslav a ten ho využíval už naozaj stále. Ľudovítovi sa vyučovanie študentov veľmi zapáčilo, chcel sa stať profesorom, na to však musel mať vyštudovanú univerzitu a tak sa rozhodol, že pôjde študovať na univerzitu do Halle, do Nemecka. Ľudovít teda odchádza do Halle, tam študoval 2 roky a venoval sa najmä jazykovedným odborom, ale študoval aj históriu, filozofiu a politológiu. Po 2 rokoch sa Ľudovít vracia opäť naspäť domov, no a my sa teraz presunieme do tejto vedľajšej miestnosti. Cestou domov sa Ľudovít zastavil v Čechách, v Hradci Králové, kde sa neplánoval dlho zdržať, ale stala sa mu tam taká nehoda v dome pospíšilovcov, u ktorých bol na návšteve. Jedno ráno, keď sa ponáhľal domov, pošmykol sa zo schodov, poranil si ruku a musel tam zostať ďalšie 2 týždne. Vtedy sa o zraneného Ľudovíta starala Mária Pospíšilová, toto je ona. Mária Pospíšilová bola údajne veľmi krásna mladá dáma. Ľudovít sa do nej zamiloval, ona sa zamilovala doňho, ale Ľudovít sa musel vrátiť naspäť do Bratislavy, aby mohol naplniť všetky ciele, ktoré si predsa vzal. Po návrate do Bratislavy napísal Márii viacero ľúbosných básní, v ktorých sa jej vyznáva zo svojej lásky.
No napísali aj poslednú báseň s názvom Rožehnání, čo znamená rozlúčenie, a v nej vysvetľuje, že napriek tomu, že ju veľmi miluje, on už sa rozhodol, že celý svoj život venuje boju za národné práva a že sa nikdy neožení. Zásnuby s Máriou teda zrušil, no Mária bola z toho veľmi nešťastná, bola to už jej druhá nevydarená láska a otec jej potom našiel ženicha, bol to lekár nemeckého pôvodu a zaňho sa teda Mária musela vydať. No zrejme napokon však našla svoju životnú lásku, pretože s manželom mali potom spolu až 16 detí. Ako sa Ľudovít rozhodol, že sa neožení, vrátil sa naspäť do Bratislavy, chcel sa stať profesorom. To sa mu však nepodarilo, pretože situácia sa u nás zmenila, nastala tu silná maďarizácia a sú tu tlaky, aby sa maďarčina využívala na úradoch i na školách. S tým však Ľudovít nesúhlasil a napriek tomu, že nedostal to miesto profesora, nastupuje ako zástupca profesora, ktorý tam vyučoval. No už začína študentov povzbudzovať k tomu, aby si uvedomovali svoje národné práva, aby o ne začali bojovať. Toto sa uhorskej vláde samozrejme nepáčilo, no a tak Ľudovíta zo školy odvolala. Bolo mu teda zakázané vyučovať, ale Ľudovít na svojich študentov nezanevrel a doma im dával súkromné hodiny. Študenti boli zase na druhej strane veľmi nahnevaní a pobúrení z toho, že Ľudovíta zo školy odvolali, a na protest viacero z nich odchádza z toho bratislavského lícea, väčšina odchádza do Levoče. Na tomto protestnom odchode študentov, ktorý sa konal v roku 1843, prvýkrát zaznieva pieseň Na Tatrou sa blízka, ktorú zložil vtedy ešte len mladý študent lícea Janko Matuška na nápev ľudovej piesne Kopala studienku. A Ľudovít teda chcel, že keď chceme byť uznaní ako rovnoprávny národ v tom mnohonárodnostnom Uhorsku, musíme mať najskôr jednotný slovenský jazyk, ktorému budú rozumieť všetci Slováci. Pretože kde nie je jazyk, nie je ani národ. Prostredníctvom toho slovenského jazyka chcel teda Ľudovít spojiť všetkých Slovákov. No a tak sa 11. až 16. júla v roku 1843 stretli Štúr, Hurban a Hodža na Hurbanovej fare v Hlbokom a uzákonili spisovný slovenský jazyk. Tak sa vybrali traja páni, to je Štúr, Hurban a Hodža, išli na faru na Dobrú vodu za týmto pánom, ktorý tu sedí, je to Ján Holý. Že Ján Holý bol považovaný za veľmi vplyvného a váženého človeka, všetci ostatní dali na jeho názor, no a Štúr, Hurban a Hodža vedeli, že ak Ján Holý podporí používanie ich nového slovenského jazyka, potom sa k nemu pridajú aj všetci ostatní. Ľudovít založil spisovný slovenský jazyk na základe stredoslovenského nárečia. Bol to presnejšie liptovský mestský jazyk. Využíval sa fonetický pravopis, to znamenalo píš, ako počuješ. Nebol tam teda žiaden y. Všetko, ako ste prečítali, tak ste to aj napísali. Čiže ten fonetický pravopis sa tam naozaj uplatňoval, čo znamenalo, že všetko, čo ste chceli, aby sa meko prečítalo, museli ste tam napísať mekčeň. Žiadne detenila ani detenili vám nič nezmekčovalo. Čiže slovenčina síce nemala y, ale mala množstvo mekčeňov. V tom čase nepoužívalo sa ani prehlasované e, to a s dvomi bodkami, písalo sa iba obyčajné e. No a vtedy ste povedali napríklad písau, bou, z u na konci, nedávala sa tam koncovka l. Tak tu už máme približenie doby, to je polovica 19. storočia. Máme tu ukážku modelov, ktoré sa vtedy nosili. Je to dámsky model a pánsky model. Móda už v tom čase k nám prichádzala z Paríža. A aby dámy vedeli, podľa čoho si majú dať šiť svoje šaty, tak súčasťou novín boli aj tzv. Grafické listy. Máme ich tu aj na stene ukázané, čiže tieto obrázky boli ako príloha v novinách a iba podľa toho si oni dávali šiť svoje šaty. No a tu sa nachádzame v miestnosti, ktorá je venovaná revolučným rokom 1848 až 49. V roku 1848 prichádza teda veľká revolúcia, dotkla sa aj nášho územia, cenzúra zakázala vydávanie politických novín a bol tiež rozpustený aj Uhorský snem.
10. mája 1848 boli v Liptovskom Mikuláši vyhlásené žiadosti slovenského národa. Slováci žiadali, aby boli uznaní ako rovnoprávny národ v Uhorsku, aby mohli slovenčinu využívať na úradoch i na školách, pretože to sa ešte stále nemohlo. Tých požiadaviek bolo viac, no medzi také zásadné patrilo aj zrušenie poddanstva. Uhorská vláda ale vydáva zatýkač na Štúra, Hurbana a Hodžu. Súčasťou zatýkača bola aj vypísaná odmena za dolapenie niektorého z nich. Bolo to 100 zlatých v striebre. Len pre predstavu, bol to vtedy asi ročný plat, čiže tá odmena bola naozaj vysoká. No potom, ako na Ľudovíta vydali zatýkač, tak uteká z toho Liptovského Mikuláša sem do Modry, pretože tu žil jeho najstarší brat Karol a Ľudovít sa tuň ho chcel ukryť. No niekto ho spoznal a tak Ľudovít musel utiecť aj z Modry, uteká hore do Harmónie, kde sa skrýl u miestneho horára Jána Veštíka. Ten mu pomohol dostať sa až do Jablonového na Záhory, odtiaľ však tu do Prahy, z Prahy odchádza do Chorvátska a tam pomáha Chorvátom, pretože to boli tiež Slovania a Ľudovít vyznával myšlienku slovanskej vzájomnosti. No v septembri, v tom istom roku 1848, prichádza Ľudovít do Viedne a spolu zakladá prvý politický orgán Slovákov, čo bola Slovenská národná rada. Prvým predsedom Slovenskej národnej rady bol Jozef Miloslav Hurban. Oni sa dohodli, že v tom predsedníctve sa budú po roku striedať, ale k tomu už nedošlo, pretože o pár dní neskôr, v septembri v 48. vypuklo slovenské povstanie. Bolo to vôbec prvé ozbrojené vystúpenie Slovákov v boji za národné práva. Zúčastnilo sa ho približne 6000 dobrovoľníkov, no a tí velitelia mali vtedy na sebe také uniformy, ako môžete vidieť tu vo vitríne. No a pre Ľudovíta nová situácia po revolúcii znamenala, že bol nútený stiahnuť sa z politického života, nesmel už ani vyučovať, a tak sa rozhodol, že sa vráti naspäť do Uhrovca, tam, kde sa narodil, a bude sa starať o svojich rodičov. Avšak v roku 1851 ho zastihla smutná správa, že tu v Modre zomrel jeho najstarší brat Karol a zostalo tu po ňom 7 malých detí. Ľudovít sa vtedy rozhodol, že sa presťahuje sem do Modry a bude pomáhať s ich výchovou. Tu v Modre žil Ľudovít približne 5 rokov. Stala sa mu tu tá osudná nehoda na poľovačke. Bolo to 2 dní pred Vianocami, 22. decembra v roku 1855, keď sa Ľudovít vybral na poľovačku medzi Modrou a Šenkvicami. Na zamrznutej zemi sa vtedy pošmykol, keď preskakoval priekopu a pri tomto páde sa postrelil do stehna ľavej nohy. Zraneného Ľudovíta vtedy priniesli práve sem, do spodnej izby, pretože tu žila vdova po jeho najstaršom bratovi Karolovi, tak ho priniesli sem, aby sa tu o neho starala, lebo už vtedy nemohol bývať sám. V tej spodnej izbe potom Ľudovít prežil posledné 3 týždne svojho života a na následky otravy krvi tu napokon aj zomrel. Tu vľavo je jediná fotografia Ľudovíta, ktorá sa nám zachovala. Podľa tejto fotky sú potom robené všetky ďalšie obrazy aj sochy.